za chvíľu tu máme Žarnovický jarmok a Dní mesta. Chodíte na túto akciu? Viete čo, chodí iba moja priateľka a chlapec. Ja nechodím, ja chodím do... Tu mám jarmok, hej. Ja akože do... Dobre, dobrá reklama, ďakujeme. No, no ja si vážim krčmu, ktorú obľubujem, hej. Je mi tu dobré, som spokojný. No, aj keď moja niekedy akože má niečo proti... Ale som spokojný s mojou rodinou, mám ju rád a urobil som pre ňu všetko, čo by sa dalo. Fakt. No a nejaké tie koncerty alebo také nechodíte pozrieť? Viete čo, nechodím na koncerty, lebo ja momentálne teraz som stále tu, viete čo. Ja koncerty akože neobľúviem. No. A niečo tie stánky popozerať alebo takto nič? Nič? Nie, nie, to je všetko stále každý rok rovnaké a no, akože nemusím. Nemusím, no. Čo chvíľa tu máme už tradičný Žarnovický jarmok, spojený s Dňami mesta. Chystáte sa pozrieť, alebo chodíte sa na toto, chodíte, navštevujete? Už tak vám poviem, aj by som sa chystal, len neviem, ako po pracovnej stránke a po stránke finančnej. No, vyzerá, že to bude pred výplatami ešte. No, ale je to dvojdňové, je to piatok, sobota, tak keby ste náhodou. Čo sa týka toho, ja by som aj išiel, išli by aj moji kolegovia. Ale ak by môj zamestnávateľ alebo môj kamarát, môže menovať? Môžete meno povedať. No. Poviem len. Ja som celé krstné, ale však kamarát Janko. Co je veľa, ale poviem len. Ak dá výplatu, alebo aspoň tú záložku, ako on hovorí, záložku skorej, tak potom pôjdu aj jeho zamestnanci, ale zase musí dať takú miernu záložku, lebo ak dá viacej, potom na druhý deň ľudia do roboty neprídu. A do konca mesiaca ďaleko, do ďalšej výplaty, no? Ďalšie výplaty je ďaleko. Ale každopádne, čo vás tak najviac baví na tých jarmokoch a na tých podujatiach? Sú to sprievodné, nejaké koncerty, alebo sú z tých stánkov niečo zaujímavé? Čo tak rád tam máte na tom celom? Mám vám povedať otvorene? No, povedzte. Neurazíte sa. Nie. Keď sú ženy pekne poobliekané. A inšie ma nezaujíma, lebo všade chcú len peniaze a chcú zarobiť. Ale keď taký starší človek ako ja, alebo aj okolo mňa nejaký inakší, ide pekne oblečená žena a kristušát. Aj by som, no. Asi sa nemusím pýtať, čo tým pekným oblečením znamená. Šaty, sukne, lodičky. To je jedno. Čím sukňa je vyššie, zastrihnutá, tým je lepšie. Tak aj toto sú isté jarmočné záležitosti. Máme tu už zase tradične Žarnovické Dni mesta, jarmok. Chodívate sa pozrieť na toto, alebo sa chystáte? Nechystám sa. No, nechodívam veľmi. Ani na jarmoky? Tieto sezóny už začínú pomaly? Ani nie. Nie. A prečo? Nemáte radi jarmoky? No, tak veľa ľudí. Nie, takže áno, všetci sa tam mocú jeden cez druhého a nedá sa ani chodiť ani... Tak väčšinou sa tomu vyhnem asi tak. A nikto z vašej rodiny, nikto vás nepresvieča, že poďme sa pozrieť? Nie. A sprievodné akcie, nechodíte, keď sú koncerty alebo také mimo jarmoku teraz? No koncerty vôbec. Ani na plochú dráhu. A čo také vás zaujíma? Stánky alebo pivo, grillované špeciality? Nechodím veľmi na tie jarmoky, no. Tak vy nie ste nadšení z jarmokov. Z vás nevyťahneme nič. Nie. V Žarnovici teraz bude tradične už jarmok tohtoročný spojený s dňami mesta a budú tam rôzne kapely, dýchová hudba, naozaj všetko možné. Boli ste sa už pozrieť na tomto podujatí? Ja som bola, kedy bola, keď to začínalo, ale teraz už nie. A prečo už? Prečo nie? No, nemáme kedy už. Uh-huh. Nemáme kedy a máme starosti doma, lebo sme ostali 3 ženy a jeden chlapec, no ženy. Dvaja 15-roční a ja už dôchodca vo vysokom veku. No a dcera, čo pracuje, tak nie nikedy na to. A keď ste chodili na tie jarmoky, čo vás tam najviac tak lákalo, že kvôli čomu, alebo len poobzerať, alebo aj niečo kúpiť, zaobstarať? Vždy niečo bolo treba kúpiť, no tak už tie domáce výrobky, čo boli akože k zabíjačke a také, tak to sme si... No a teraz už ani nezabíjame nič, tak to už nepotrebujeme. Teraz tak maximálne sa s niekým sadnúť do auta, ísť sa pomotať, pozrieť. Už to. Akurát na takúto príležitosť, ako teraz bola, zaspomínať si na tých padlých. No a máme, hovorím doma,
Teraz sme akurát takom nepríjemnom, ako by som povedala. V takej nepríjemnej situácii zomrel nám otec, no a ostali sme, hovorím, dve 15-ročné deti a ja v zrelom veku a dcéra musí pracovať. No, takže nie. A máme doma dosť roboty, takže... Človek má iné starosti. Rady, keď si môžeme, no tak ja oddychúvať, no tak, čože ja oddychujem už stále. No, tak to je všetko asi. V Žarnovici bude jarmok tradičný, každoročný, aj dni mesta sú tam... Dole, ako býva OPP, viete, tu. No. Aj sa chystáte, chodíte na jarmok do Žarnovice? Chodím, ja som býval na Majove, tam taká ulica, bola potoka. Tam bývali fur jarmoky. No ak si pamätáte? No. Som býval tam, no. A teraz už sme kúpili domo za 300 tisíc, tak už som už 11 rokov. No a čo ešte by... Ale do okresného mesta zajdete na ten jarmok kúknuť. Každý deň na bicykli. Dobre, a teraz sa pýtam na jarmok, ktorý býva raz za rok v Žarnovici. Neviem, ako bude, no. Ale chodievate to popozerať. Všeličo vidím, aby som chcel, a keď nemám na to, tak čo? No. A čo sa vám tak najviac tam ľúbi? Sú to kapely, alebo... Ako pán Blato a chcem zlato, no. No chceme viacerí. Nuž, ale čo, už z neba to nepadá. Čo sa vám na tých jarmokoch tak najviac páči? Čo sa mi má páči? Je tam hudba, je tam jedlo, no čo sa vám tak ľúbi? Hudba dobre, klobásky, víno dobre, no, pekné ženy chodia okolo a tak ďalej, no. Čo vám mám povedať? Tak... Veľa vecí tam je dobrých, že tak sa ak vydá, tak pôjdete aj tento rok pozrieť. Keby som 100 rokov žil. Už mám 72, ale neviem dokedy. No, tak ešte veľa zdravia. Najbližšie podujete Žarnovické, také veľké, neviem, či ste postrehli, bývajú dni mesta spojené s jarmokom. Chystáte sa tento rok navštíviť? No, ak budem prítomná, tak hej. A už ste boli po minulé roky pozrieť? No, hej, to jasné. Čo sa vám tak najviac páčilo odtiaľ? Program kultúrny. Organizátori nejakú takú vašu kapelu lahodiacu, čo sa vám páči? To zase moju lahodiacu nie, ale akože to celkom sa tam dá pobaviť. Akože. Mm-hmm. Takým veľkým podujatím tu v Žarnovici bývajú dni mesta, ktoré teda budú aj tento mesiac už. Chystáte sa ich navštíviť, alebo už ste sa boli pozrieť? No určite, že navštíviť sa chystám, čak to chodím pravidelne na tie dni mesta, to zase nevynehám. No, čak patríme do mesta, tak chodím tam pravidelne. Mm-hmm. Čo sa vám tak najviac páči a čo vás tam tak najviac láka? Súčasťuje aj jarmok predsa len, aj rôzne podujatia? Ťažká otázka. Čo ma tam láka najviac, musím tam chodiť na nákup, nakoľko nemáme tu žiadnu predajňu, tak musím pravidelne chodívať tam na nákupy. No. A čo ma láka, keď sú nejaké dychovky tam, tak to, na to si rád, ako idem sa pozrieť aj s manželkou. Takže sa chystáte určite aj tento rok, nevynecháte. Pôjdete aj tento rok? Určite pôjdem, ak budú, tak pôjdem, ale neviem, či budú. Budú. Dobre, pôjdem, určite. Dobre.